Dobrý deň, prosím vás, rozjebaný som sa tu vyjebal na motorke a tu je nejaká firma a teraz som sa zobudil a hovorím, že či mi môže ten kokot prejde aspoň čaj, že on ma počul celú noc zavíjať. Ja ty ho chytím, ty kokot! Ja ty ťa chytím! Ty kokot! Ty vás nenadávajte. Ty kokot! Posielame vám tam. No dúfam, že nie policajtov, pojeb... Holy bossy, rozjebany!